Na oboch stoloch pretekári z Prešova, Peťo Spusta, majster sveta, majster Európy, výborný chlap, môj dobrý priateľ taktiež. Takže na dvoch stoloch, lebo máte to také, že napínavé, má to celé spad, je to rýchlejšie a keď sa nemýlim, asi Števko skrečoval zo zdravotných dôvodov, takže potlesk pre Maťa Kuchára, ale aj pre Števa Černáka. Nemal to ľahké, keď zo zdravotných dôvodov musíte odstúpiť a ste vo finále, takže každopádne Maťo si zaslúži uznanie. Budeme čakať na ďalší duel, len tam mám pocit, že musíme počkať na Rada Čotofalského. Tak? Keď už měl to najít. Zkusí. Na stole číslo 1 začneme finálové kola na pravú ruku, ale trošku to pomeníme, nakoľko títo súťažiaci budú v open kategórii na konci, takže začneme ženy do 60 kg. S jednou prehrou Tamara Stiera. Это равномерно, он прямо входит. Я уже руку пустил. Болело. Dobra, starczy. Можем я? Просто. Оба. This is not my technique. Oh, jeszcze masz kiedyś. No. Nadgarstek mi. Prejdeme na juniorky 18 rokov do 60 kg. Tretie miesto Petra Medveďová, AVK Prešov. Druhé miesto Simona Kurčíková, AVK Prešov. Prvé miesto Anna Zinčenko, Ukrajina. Miała być czerwona, a teraz ja. To co? No to jest sparring, nie? Patrz na Juniorky do 18 rokov, do 60 kg, pravá ruka. Druhé miesto Petra Medveďová, AVK Prešov. Prvé miesto Anna Zinčenko, Ukrajina. Będziesz się ważny, będę się bawił. A czemu nie walczyłeś tam? Trzeba chyba opłacić, że myślę, że ręka piękna. To moje dobre. Dobre, panie, ostatni raz. Jeszcze raz. Juniorky do 18 rokov nad 60 kg, ľavá ruka. Tretie miesto Kamila Maďarová, AVK Prešov. Druhé miesto Jablonská, Polsko. A prvé miesto Žaneta Kočarová, AVK Prešov.